No a pána prevádzkara som našiel v kuchyni, v kraťasoch, v zamastenom tričku s chlebičkom v ruke a hovorím mu, že a privítanie hostí, pán prevádzkar, to my tu nerobíme takéto veci. 16 alebo 17 bol taký rok, že sa všetko svietilo s rúžovou. A doslova, že všetci len rúžovou. Ja som mal za sebou snáď 15 svadieb a všade som svietil len proste sitou rúžovou. A hovorím, že ty kokso, keď som toto vedel, tak si kúpim svetlá, ktoré vedia svietiť iba rúžovo. Bublinky takisto. Bublinky sú pecká, sú obľúbené a hlavne teda na svadbách, kde je väčší počet detí. A chcela by som vedieť, či by ste nám išli hrať svadbu a za koľko. Lebo to je najdôležitejší parameter, za koľko. A čo všetko ponúkate. Či robíte aj starejšieho a tak ďalej a tak ďalej. Hej. To je všetko fajn, ale hovorím, že začať to musí vždy termínom. Takže u mňa to začína vždy termínom, pretože bez toho nemá zmysel komunikovať ďalej. Je hyperaktívna. Aj v dave ľudí ťa upúta jej hlas. Pozná sa s Vilom Rozborilom a v organizovaní svadieb je úplná špička. Vytiahne tie najtajnejšie pikošky od eventákov, fotografov, dekoratérov a iných profíkov. Počúvate podcast Svadobné harašenie s Kikou Dobešovou. Ja vás všetkých zdravím a zdravím aj môjho hostia. Máme tu ďalší diel podcastu Svadobné harašenie a som veľmi rada, že prijal moje pozvanie človek, ktorý spĺňa na svadbe dve funkcie v jednom. A je to vlastne DJ a moderný starejší a je to Maťo Sabo. Vítaj. Ahoj, čau, teší ma. Tak som rada, že si prišiel. A ja som rád. Že môžeme niečo takto porozprávať. Asi by som sa na úvod opýtala, ako si sa dostal k tomu, aby sa z DJ stal aj teda ten moderný starejší? Tak u mňa ten prechod, by som povedal, k tej funkcie toho moderného starejšieho bol asi taký celkom prirodzený, že som sa stále častejšie a častejšie dostával k tomu, že som sa ocital na eventoch, kde v podstate nebol žiadny koordinátor. Hej, a tým pádom tie svadby často boli potom také výrazne nekoordinované, to znamená, že tam vznikali také nejaké zmetočné situácie a ja som tam videl určitý prenik tých situácií v tom, že by som to asi vedel nejakým spôsobom riešiť a že už teda tých eventov mám za sebou dosť veľa a že možno by bolo na čase trošku začať tým ľuďom v dobrom slova zmysle aj radiť, že ako to spraviť lepšie. Hej, to znamená posunúť ten event trošku vyššie, nie je samozrejme moc na škrobenie, aby to nebolo zase úplne nalinkované od minúty do minúty, pretože to je zbytočné. No a tak som sa v podstate k tomu dostal, že som kvázi sa začal venovať aj tej funkcii toho moderného starejšieho, alebo skôr teda z začiatku takého základného moderátora v spojení s nejakým koordinátorom. A postupne sa k tomu pridávali aj tie ďalšie veci, ktoré k tomu neodmysliteľne patria. Hej. Či už je to moderovanie svadobných hier, či už je to hecovanie hostí počas tanečných kôl, ktoré bolo už aj predtým samozrejme, lebo to je súčasť práce aj bez neho DJ. No a samozrejme aj tie ďalšie veci, ktoré k tomu fakt neodmysliteľne patria a sú tam nutné. Takže asi tak. Možno by sme mohli povedať posluchačom a tých, čo nás pozerajú, že aký je rozdiel medzi moderátor moderný starejší a moderný starejší a ten klasický starejší. No, čo sa týka štandardného moderátora, kde teda DJ funguje ako, dá sa povedať, moderátor, ale nie ako starejší, tak je to možno len ten moderovaný sprievod tých základných častí. Hej? To znamená nejaké základné uvítanie hostí, možno nejaké informovanie o tých dôležitých častiach, ktoré sa budú diať počas večera. To znamená, keď sa idú hostia fotiť, tak vyzve hostí na fotenie tam, kde už fotograf potrebuje s kameramanom hostí mať. Vykladanie, poviem, teplých studených bufetov, hej, prípadne vyloženie kapustnice, popolnočný tanec, čepčenie a tak ďalej. Všetky tie jednotlivé časti programu vie ten DJ s nimi v rámci toho základného moderovaného programu nejakým spôsobom prejsť a sprevádzať ich, ale už tá funkcia toho starejšieho je naozaj o tom, že už tam samozrejme do toho spadá aj na začiatku polievka je málo slaná, nevesta neboskaná, patria tam svadobné hry. Hej, a samozrejme aj tie svadobné hry nie len v tom základnom móde, ale už v tom rozšírenom. To znamená snažiť sa spraviť z tých svadobných hier niečo také trošku interaktívnejšie, kde viacej zapojíš do toho deja aj tých ostatných hostí. Dajme tomu pri, ja neviem, absolútny bestseller v rámci svadobných hier je topánkový kvíz, ktorého už sú všetci tak trošku prejedení, ale stále veľa hostí ho má veľmi rado a veľmi pekne a dobre si nás spomína. Aj možno zo svadieb, na ktorých boli ako hostia. A už aj ten topánkový kvíz je taký, že už aj tam napríklad pri tých otázkach sa dajú do toho zatiahnuť tí hostia, že si vytiahneš niekoho z hostí, či už to máš predom dohodnuté alebo nemáš,
kto položí tú otázku neveste a ženichovi, prípadne ak je to niekto, poviem príklad zo spolužiakov alebo z blízkej rodiny, že naozaj vedia aj tak niečo trošku vyšparkať, že sú to také možno trošku smiešné záležitosti, ktoré rozosmejú aj tých ostatných hostí. A už to zase pôsobí ináč, pretože aj tí ostatní hostia majú tým pádom pocit, že sú súčasťou tej svadobnej hry a že to nie je centralizované len na tú nevestu a na toho ženicha, že oni majú len sedieť a pozerať. Takže je to naozaj o tom, že je to interaktívnejšie a pôsobí to tak, že hostia sú súčasťou toho celého a zabávajú sa spolu s nevestou a so ženichom. A takisto je to aj v tých ostatných svadobných hrách, nakoľko ja ich mám napríklad v portfóliu, myslím, že 20 takých tých základných, ktoré teda sú, dá sa povedať, najobľúbenejšie. Samozrejme viem tam spracovať aj iné svadobné hry, ktoré možno v tom portfóliu štandardnom nemám. Tá možnosť tam je vždy. A čo sa týka toho ostatného, že aký je tam rozdiel, tak ten základný rozdiel je v tom, že samozrejme ten DJ v tej polohe moderátora sa na to pozerá úplne ináč, ako keď si starejší. Kdežto keď si starejší, tak samozrejme tých hostí jednak privítávaš, hej, nejakým spôsobom sa staráš o tú zábavu aj počas toho, keď sa nehrá, aj dajme tomu nejaká prestávka, to znamená komunikuješ s tými hostiami, hej, vyzývaš ich do rôznych ďalších vecí, ktoré tam budú potom prichádzať. Samozrejme takisto ako aj ten DJ, ktorý len moderuje, tak ich samozrejme tým celým sprevádzaš. No a je to samozrejme o tom, že ten starejší vo väčšine prípadov, teda hlavne u mňa, keďže ja som moderný starejší, tak je to o tom, že už to nie je tak ako napríklad kolega Juraj, ktorý tu bol predtým, že viem, že on to má samozrejme, že klobúk, košela, alebo teda komplet celý kroj. U mňa to je také, že som si zo začiatku už hneď tak sám povedal, že asi by to bolo divné, že keby som ako DJ vystupoval v kroji za tým mixažným pultom svojím, že asi by to vyznelo tak zvláštne, že DJ v kroji za pultom. Aj keď samozrejme proti gustu žiadny dišputát, ale v rámci mňa asi skôr nie ako áno. Takže u mňa to v kroji teda nie je. Ale čo sa týka napríklad odpytovania nevesty, ktoré teda v rámci, alebo odobierky, ako tomu hovoria, bežne ľudia, tak to štandardne teda robí vám minimálne v klobúku. Hej, takže aj táto služba samozrejme patrí výhradne, alebo teda hlavne do toho portfólia skôr už toho starejšieho alebo moderného starejšieho. A v rámci čepčenia potom napríklad, ktoré teda býva taktiež súčasťou okolo polnoci, tak tam je to zase o tom, že pokiaľ chodím so súborom na čepčenie, čo sa snažím chodiť vždy, pretože bez toho súboru to nemá až taký úplne význam asi, ako by to malo mať, tak u mňa to je o tom, že vtedy v podstate, dá sa povedať, spolupracujem s tým súborom v tom zmysle, že som súčasťou celého čepčenia, s tým, že v podstate sa nevesty na trikrát pýtam ja so sekerkou alebo s nožikom, že či teda chce vieňok sňať alebo hlavku stať. Takže asi toľko na začiatok plus minus. Čiže zásadný rozdiel možno medzi tým tradičným a tebou moderným je aj ten vzhľad. Teda. Aj ten vzhľad samozrejme a hlavne je to o tom, že naozaj úplne inak pôsobí ten DJ v úlohe moderátora a teda moderného starejšieho oproti tomu štandardnému starejšiemu, že naozaj to nie je o tom, že teda ja na nič nehrám, keď tak iba na nervy. To znamená, že harmonika, gitara ani podobné veci do mikrofónu spievať takisto nebudem, čo občas starejší taktiež robievajú, alebo teda mávajú aj nejaké samostatné vystúpenia spevácké, kde v podstate plnia potom úlohu nejakého tanečného kola zábavového, čo u mňa teda nie je. Takže ja skôr fungujem v tom informačnom móde v rámci svadobných hier, v rámci čepčenia, v rámci odobierky, v rámci sprevádzania celým tým programom a dá sa povedať, že viac menej aj koordináciou celého toho eventu. Aby to šlapalo, to znamená, že keď sa dajme tomu niečo posunie, často sa to stáva, nevesta, že nech sa rozhodne, že je nám strašne teplo, máme letnú svadbu, torta sa nám, dajme tomu, topí, hej. Sme všetci teraz strašne napapaní, tortu odsunieme na pol hodinu, na hodinu. A vtedy potrebuješ mať človeka, ktorý sa zoberie, ide do kuchyne a odkomunikuje to, poviem príklad, s niekým v kuchyni, komu povieš, že jednoducho, OK, posúvame, dajme tomu teplé studené bufety, posúvame krajanie torty o pol hodinu alebo o hodinu, lebo naskytli sa takéto veci. Je dôležité tie veci odkomunikovať a zosúladiť to celé do nejakého takého normálneho programu, ktorý bude nejakým spôsobom fungovať. A hlavne nebude nastavený na tie, ako to bolo kedysi, že často hlavne eventoví manažeri z niektorých cateringových služieb alebo eventoviek fungovali, takže proste máme teraz 16:30 a musíme spraviť toto, aj keby čo bolo musíme. Nie, nemusíme. Hej. Ja to hovorím stále, že myslím si, že nevesta a ženich majú dosť toho takého primárneho základného stresu už na začiatku, že predsa len mám svadbu, je to za bežných okolností jeden z najdôležitejších dní v tvojom živote a pozeráš sa na to tak, že nechceš tam ďalší stres. Hej, lebo ten stres už tam primárne nejaký máš, tak prečo si ho vyrábať?
Takže si myslím, že je dôležité, keď tam je človek, ktorý sa o ten beh toho celého eventu alebo tej svadby stará a na druhú stranu ti nevytvára ďalší stres. To znamená, ak chceš niečo presunúť alebo nevieš niečo vyriešiť alebo potrebuješ niečo spraviť hneď, tak to proste za teba ten človek spraví a vyrieši to tak, aby si bola v kľude, v pohode, aby si mohla ten deň od A po Z užiť tak, ako si ho užiť chceš. A to je základ dobrého svadobného dňa. To je základ dobrého svadobného dňa, presne tak. Vrátim sa, si spomínal, že teda robíš aj odobierky. Teraz možno taká tá technická časť. Ty prídeš na miesto, rozložíš sa a vtedy odchádzaš teda urobiť odobierku. No, ja to mám štandardne tak, že pre mňa je primárne dôležité to, aby som mal teda v sále, kde sa bude diať celá svadba, aby som mal všetko pripravené technicky vopred. To znamená, že ja na každú svadbu prichádzam minimálne 3-4 hodiny vopred, podľa toho, aké sú tam rozsiahle tie služby a nároky klientov, to je jasné. Ale štandardne to robím tak, že sa snažím dosiahnuť to, aby som mal všetko technicky pripravené v sále, v podstate už v čase, ešte predtým, ako odídem na odobierku. Hej, aby som sa v podstate po odobierke už vracal do sály, ktorá je pripravená, už sa len počká na príchod hostí, nevesty, ženicha a začneme v podstate s privítaním, s rozbijaním taniera, ktoré teda primárne vo väčšine prípadov skôr robí niekto z prevádzky priestoru, ale bývam často na eventoch, kde sa teda dajme tomu prevádzkar alebo prevádzkarka na to necítia a zveria to do mojej úlohy, tak to spravím ja. Hej, takže je to samozrejme voliteľná služba, ale takisto využiteľná. A ty to veľmi rád príjmeš. Ja to veľmi rád príjmem, jasné. Tak mal som jednu takú skúsenosť, nebudem teraz menovať priestor, aby sme nepôsobili zle, ale mal som jednu takú svadbu, kde sme samozrejme ozvučovali aj obrad, čo je takisto jedna z vecí, ktorá neoddeliteľne pod to celé spadá, hlavne pokiaľ sa svadba deje vonku v tých teplejších mesiacoch, tak ten obrad vonku, pokiaľ nie je v kostole, že je civilný, tak teda sa väčšinou deje priamo v priestore alebo niekde blízko. A tam je samozrejme nutné, aby bol ten obrad nejakým spôsobom ozvučený, minimálne v rámci podmazovej muziky v tých tichších pasážach. A potom už samozrejme na hovorenú reč, pokiaľ je menší počet hostí, tak bez mikrofónov, pokiaľ je väčší počet hostí, tak samozrejme s jedným alebo s 2 mikrofónmi, čo je dôležité. No a teraz sa dostávam k tomu, že mal som jednu takú svadbu, kde to bolo vopred dohodnuté, takže samozrejme obrad štandardne vonku, hralo sa takisto vonku, hostia nastúpení, obrad skončil a teda čakali, že tak ako to bolo pôvodne dohodnuté, že pán prevádzkar z priestoru ich oficiálne privíta, rozbije tanier a teda pozve ich dovnútra do priestoru, čo sa nestalo. Hej, takže ja som tam stal za svojím pultom, pozeral som sa, hostia pozreli a nevesta so ženichom už taký, že no, že čo? Hovorím, že čo teraz, vieš, som tak pozrel na seba. Hovorím, že toto mi teda akože nejako nedá, tak som išiel dovnútra a hovorím tam obsluhe, babi, hovorím, kde je pán prevádzkar alebo niekto zodpovedný, hovorím, treba privítať hostí, zavolať ich dovnútra, aby sme mohli šlapať ďalej. No a pána prevádzkara som našiel v kuchyni, v kraťasoch, v zamastenom tričku s chlebičkom v ruke a hovorím mu, že a privítanie hostí, pán prevádzkar, to my tu nerobíme takéto veci. A hovorím, no ale to ste si asi mali s nevestou so ženichom najskôr odkomunikovať, lebo oni na vás čakajú. No ja to proste nerobím. Tak som si otvoril tašku, vyťahol som si klobúk a išiel som privítať hostí. Ešte, že si ho mal so sebou. Ten nosím vždy radšej so sebou. Hej. Takže normálne sme hosti privítali a v podstate potom už keď sa servírovala polievka a dopapalo sa druhé, tak nevesta potom prišla v podstate s takou slzou v očku, že ďakujem, že si to v podstate nejako spravil, lebo to bolo, dá sa povedať, strašné fópa, hej. Všetci na to čakali, ale nakoniec to bola sranda a hovorím, že ako zvládli sme to a vždycky pokiaľ je človek ochotný sa nejakým spôsobom prispôsobiť tomu deju, ktorý sa akurát deje na tej svadbe, tak je to v pohode. A vždy to dopadne dobre, to je základ. Ešte možno taká praktická časť, keď vítajú teda ľudia z tej prevádzky, majú vlastný tanier. Keď vítaš ty, napríklad nosíš si, alebo ti poskytnú oni? Vieš čo, nenosím si, lebo štandardne to je o tom, že každá prevádzka počíta nejakým spôsobom s tým, že to rozbijanie taniera tam bude. Väčšinou je to v podstate ten menší tanierik, hej. Nemusí to byť z hodou okolností úplne ten najväčší, ono ti to hostia stejne potom rozdupú, takže sa tomu moc nevyhneš. Takže väčšinou to býva ten menší tanierik a väčšinou je samozrejme z toho, čo má bežne dostupná prevádzka. To je taký bežný štandard. Možno by sme si mohli povedať, tie tvoje doplnkové služby. Akože vymenovať ich naozaj. Čo všetko vieš zahrnúť do toho svadobného programu alebo tých aktivít? No, tam tých doplnkových služieb je dosť veľa. Jednu sme už teda spomínali, to je samozrejme to ozvučenie obradu. Hej, to samozrejme patrí do tých veľmi často žiadaných a teda často aj potrebných. Ďalšia, na ktorú možno veľa ľudí nie často myslí,
A ja sa ju snažím teda klientom poskytovať aj v rámci základného balíka, ale vzhľadom na to, že tá doba sa stále posúva, tých služieb je stále viac a viac, tak ja už som nútený niektoré tie služby v podstate posúvať do tej doplatkovej časti. A je to konkrétne nazvúčenie vedľajšej časti priestoru. Hej? To znamená buď jedálenskej časti, alebo terasovej časti, ktorá sa teda týka hlavne tých letných mesiacov, takisto tých teplejších svadieb. A hlavne teda niektoré priestory majú taký zvláštny pôdorys, že sú v podstate nejakým spôsobom predelené a napriek tomu, že sú spojené, tak sú pomerne dosť ďaleko od seba a tá jedálenská časť a tá zábavová časť je od seba natoľko ďaleko, že sa dosť často stáva, že potom, dajme tomu hostia, ktorí sú v polovičke jedálenskej časti alebo v tej úplne zadnej časti, tak buď nerozumejú alebo nepočujú, čo sa hovorí, čo sa deje a to je zle. To znamená, že aj tú jedálenskú časť je treba externe nazvučiť ďalším jedným alebo dvoma reproduktormi. Veľakrát sa stáva to, že klienti potom pri mailovej komunikácii hovoria, že no a toto je taká vec, že toto by sa nedalo akože z toho základného balíčka nejako vyňať a vymeniť to za nejakú inú službu. Hovorím, dalo. Ale ste zrovna v priestore, ktorý poznám, keďže väčšinou sa pohybujem po tých priestoroch, kde sa ocitám s nejakou pravidelnosťou počas roka, tak už viem, že ktorá sala je aká. A viem, pri ktorých salách to je nutné a dôležité a pri ktorých nie. Takže vtedy to robím väčšinou tak, že sa snažím to nejakým spôsobom tým klientom na tom osobnom stretnutí vysvetliť, že k čomu tam dochádza, o čom to je a prečo je to dôležité. Takže to je v podstate ďalšia doplnková služba momentálne, to je extrémne nazvučenie ďalšieho priestoru, či už je to terasa, či je to jedálenská časť, alebo či je to teda nejaká oddelená alebo nejakým spôsobom spojená časť jedálenskej časti s tou zábavou. Potom sú tam samozrejme funkcia starejšieho, alebo teda svadobné hry, keď to tak nazvem, ktoré mám, dá sa povedať, samostatne v balíčku, tých je v ponuke takisto, ako som už predtým povedal, myslím, že okolo 20. S tým, že v podstate, čo sa týka svadobných hier, nemám to nejakým spôsobom rozdelené. Hej. Je to o tom, že pokiaľ si klient vyberie, že ich chce mať 5, tak ich bude mať 5. Hej. Snažím sa samozrejme klientom vysvetliť to, že je dôležité rozmýšľať nad tým, aby ten program nebol zbytočne zase prehltený tými vecami, ktoré sú také, že na sedenie. Aj keď primárne sú zábavovou časťou, ale nie je to o tej tanečnej zábave. Ale treba myslieť na to, že tie 2-3 svadobné hry sú plus minus asi taký rozumný priemer. Potom je tam samozrejme plazivý dým a teda s ním spojený prvý svadobný tanec v oblakoch, ako sa tomu teraz hovorí. Ten sa samozrejme dá ďalej rozširovať aj na popolnočný tanec, pokiaľ je súčasťou programu a taktiež aj na nejaké slaďakové kolo, keďže som mal svadby, kde to mali naozaj také, že si povedali, že chcú, dajme tomu o jednej, o druhej taký oddych, že dáchneme si a dáme si také slaďačikové kolo, pôjdeme si potancovať na nejaké slaďaky, povyberali sa nejaké veci. Spravilo sa slaďačikové kolo a tam sa takisto ten plazivý dým v tej tme pekne hodí, že ozaj keď tie páry pomaly tancujú na nejaký slaďačik, tak to vyzerá fajn. A bublinky? Bublinky takisto. Bublinky sú pecká, sú obľúbené a hlavne teda na svadbách, kde je väčší počet detí, keďže ja to často robím tak, že pokiaľ to je možné a nie je to teda požiadavka klientov, tak sa snažím ten bublinkostroj umiestniť mimo tanečného priestoru do nejakej vedľajšej časti sály alebo prípadne niekde tam, kde sú v podstate uložené bufety, jedlo a tak ďalej, že kde sa decká môžu vyblázniť. Ono predsa len z tých bubliniek vždycky ostáva trošku ten parket taký vlhký, takže sa to niekedy môže šmýkať a v tej zábavovej časti by to nie vždy úplne bolo také košer. Takže je fajn to možno niekedy dať mimo tej zábavovej časti, aby sa decká pri tom vyskakali. Ale samozrejme nie je problém to nechať umiestnené v tej hlavnej zábavovej časti. Takže bublinkostroj určite je áno. To je ten domov. Ten kľudne, čo môžem niekedy požičať. Dobre. Bez problémov. Potom možno by sme si mohli niečo povedať aj k osvetleniu. No, osvetlenie je v podstate u mňa rozdelené takisto na základný balíček a potom teda na tie doplatkové služby, kde v rámci základného balíčku v podstate získava klient automaticky nasvietenie môjho pracoviska, keďže ja si teda dosť zakladám na tom, aby aj to pracovisko bolo nejakým spôsobom nasvietené, aby hlavne nejako vyzeralo, pretože dlhé roky hovorím, že prvý dojem nemá nikdy druhú šancu. A to je presne to, čo sa DJ na druhej strane určite snaží dosiahnuť, že vchádzajú ľudia do sály a musí to byť hneď prvá vec, na ktorú sa pozrieš a povieš si, že wow. Proste do určitej miery doslova ten wow efekt, že si minimálne povieš, že tu si dal niekto záležať. A to je dôležité, hej, aby to vyzeralo, aby to nejakým spôsobom pútalo. Takže samozrejme aj nasvietené DJ pracovisko je v dnešnej dobe už dôležité, pretože ten vzhľad, výzor
to, ako to na toho hostia pôsobí, je takisto dôležitý. Samozrejme, čo sa týka tanečného parketu, tak tam je to automatické, že tanečný parket nasvietenie byť musí. Tam používam to, čo používajú všetci, to znamená ledkové rotačné hlavy, tie sú úplne bežným štandardom. A potom v rámci tých doplatkových služieb je tam samozrejme dekoračné nasvietenie svadobnej sály alebo teda jedálenskej časti, pokiaľ bude host chcieť. Tam sa snažíme vždycky to osvetlenie v rámci nasvietenia tých stien nastaviť tak, aby to nejakým spôsobom kolaudovalo a sedelo s výzdobou na stoloch. To znamená, buď vyberáme úplne rovnaký odtieň farby, ktorý je vo výzdobe, alebo teda nejaký podobný odtieň. Tam je tiež potom zaujímavá pikoška, lebo mal som nevestu, ktorá mi povedala, že či by sa dala sála nasvietiť do jemne zlata. Takže hovorím, že jemne zlatá farba bohužiaľ vo výbere nie je, pretože svietidlá, ktoré by vedeli svietiť jemne zlatou farbou, zatiaľ neexistujú, aspoň čo ja viem. Takže to nie, ale samozrejme vždy sa to dá prispôsobiť tak, aby to k tomu nejako sedelo. To znamená, pokiaľ mám výzdobu, ktorá je na stole viacej do zeleno-ružovej, tak je jasné, že nebudem svietiť červenou alebo fialovou. Hej. Áno. Aby to bol podobný odtieň alebo podobný tón farieb, aby to spolu nejako sedelo, aby to nejako vyzeralo, aby to bolo OK. Ja viem, ako to funguje, ale teraz budem ako taká tá nevesta, čo nevie. Hej? Pokiaľ sa takto nasvecuje vlastne parket, ale aj celý ten priestor. Otázka, nebude tam veľa káblov? Nebude tam veľa káblov. Pretože buď používame svietidlá, ktoré fungujú po Wi-Fi, to znamená, že signálové káble medzi jednotlivými svietidlami nie sú a samozrejme batériová technológia pri týchto svetlách je ešte stále vo vývoji, takže zatiaľ samozrejme ku každému tomu svietidlu je minimálne nutný jeden ten sieťový kábel, ktorý ide do elektriny, ale ja si dávam veľmi záležať na tom, aby bolo toho vidieť čo najmenej, alebo teda skoro nič. Takže káble určite nie, určite sú vždy schované, zviazané, upratané, tak aby to zbytočne neťahalo oči. Samozrejme, tam platí určite aj to, že v tých večernejších hodinách už je to o tom, že je aj v tej sále väčšie prítmie a to osvetlenie tej sály potom v podstate natoľko vystúpi do popredia, že už je to také, že aj tak si klient asi toho viacej nevšimne, že už naozaj to osvetlenie sály púta tú pozornosť natoľko, že tie ostatné veci si nevšimneš. Hlavne to osvetlenie v rámci tohto dekoračného nasvietenia sály je vhodné možno skôr pre tých klientov, ktorí majú vybraný, poviem príklad, priestor, ktorý nie je úplne lichotivý, že sú tam nejaké aspekty, od ktorých chcem nejakým spôsobom odtiahnuť pozornosť. Hej, si v nejakej staršej sále, v nejakom staršom kultúráku, máš tam nejaký starý radiátor alebo nejaké staré okno alebo niečo, čo nechceš nejako prekrývať alebo zakrývať, lebo tým by si tú pozornosť skôr na tú vec pritiahla. Tak je v podstate fajn, keď je tá sála potom nasvietená, že tá pozornosť tak trošku tých hostí odvedie k niečomu inému a úplne inak to pôsobí. No a samozrejme, že v tých luxusnejších priestoroch to viac menej len podtrhne dizajn tej samotnej sály a zdvihne to trošku ešte ten efekt celý. Teraz pôjdem po takom veľmi tenkom ľade, čo sa týka našich poslucháčov, pretože naozaj myslím si, že obidvaja si dáme záleží aj každý ten host, čo tu bol, na tom, aby tá svadba naozaj bola pekná. Aby nebolo toho veľa čo vidieť. Takže tvoj názor na stôl, zakrytý obrusom a na to sa rozloží DJ. Tak toto je presne tá vec, o ktorej som už v podstate, dá sa povedať, predtým hovoril, že ten vzhľad toho pracoviska je dôležitý. Takže stále to, dá sa povedať, ostáva v tej mysli tých prevádzkarov, že do ktoréhokoľvek priestoru prídeš, tak máš tam automaticky nachystaný stôl s nejakým obrusom a s niečím. A stále sa mi na to v podstate čudujú, dá sa povedať, prevádzkari aj prevádzkarky, že ja vždycky hovorím, že tento stolík, že čím ho môžeme niekam odniesť, alebo kam ho môžeme odniesť. Že no a na čom si rozložíte techniku? Hovorím, no ja mám svoj stôl. Pretože jednak ten stôl je za prvé veľmi nízky, keďže je to taká štandardná jedálenská výška, pri ktorej sa v podstate celý večer tak dá sa povedať trošku hrbíš, čo pri tých 12, 14, niekedy 16 hodinách nie je úplne košer. Takže mám svoj pracovný stôl, na ktorom si rozkladám techniku. Pred ním mám v podstate nasvietenú DJ-skú zástenu, ktorá v podstate zakrýva všetko, čo nechceme, aby klient videl, ktorá je teda nasvietená a plní v podstate účel ten, že jednak dobre vyzerá a jednak zakrýva to, čo nechceme, aby klient videl. To znamená káble a všetky ostatné veci, ktoré sú tam
nutné k funkčnosti toho technického vybavenia. Takže asi tak. Nechceme vidieť káble na svadbe. Nie. To nechce vidieť nikto. Alebo predĺžovačky. A hlavne pri tom DJ-skom pracovisku je to také, že tam je tých káblov dosť často aj dosť veľa. Takže je to samozrejme o tom, že treba tie káble nejakým spôsobom schovať. Hej. Už to, čo je v podstate za tým DJ pracoviskom, vidí teda DJ, to už až tak podstatné nie je, ale dôležité je to, čo vidí klient. Takže to musí byť upravené, upratané, čisté a musí to vyzerať dobre. Ideálne, keď to je nasvietené. Hej. Sa mi páčila tá tvoja veta, prvý dojem je len raz, alebo nejako tak. Prvý dojem nikdy nemá druhú šancu. Tak, to je pekné. A to presne to platí, lebo je to naozaj to, že to, čo vidíš ako prvé, tak to je to, čo si zapamätáš. Že či to bol DJ s 2 reproduktormi na nejakých stojanoch, s nejakým stolikom, s nejakou plachtou, alebo to bol DJ, ktorý mal upravené pracovisko, nasvietené, dajme tomu svetla mal umiestnené na taveroch, ktoré používame, čo sú v podstate nasvietené stĺpy, hej, na ktorých sú umiestnené a z ktorých v podstate sa pohybujú a svietia po priestore. To je takisto aspekt, ktorý spraví veľa z tej práce v rovine toho vzhľadu a toho, čo si klient teda myslí a vidí na ten prvý pohľad. A samozrejme, že to zaváži. A určite aj počas toho večera to na toho hostia pôsobí, že nejakým spôsobom to posúva tú zábavu ďalej, pretože je to také evokujúce. Vidíš svetlá, počuješ muziku, je tam samozrejme nejaké alko alebo nejaké nealko, je niečo zjedené, dobrá náladička, už to je o tom, že samozrejme, tak ako sme to hovorili ako bežný DJ, že svetlá sú 50% zábavy, tak je to pravda stále, na tom sa niečo zmenilo. Takže svetlá musia byť, ale v rozumnej miere. Budem sa teda ešte pýtať, ako keby som bola nevesta. Chápem, keď máš rozložený ten pult nasvietený, je tu nejaká čistá línia, hej, nejaký taký priestor do moderna. A teraz väčšinou sú aj svadby také, že sa to odohráva, kde je drevo, kde je tehla, takéto prvky, nazvime to, že vintage, staré. Hodí sa to tam? Ja sa snažím paradoxne robiť to tak, aby to nebolo také moc, možno by niekto povedal, že cirkusantské, lebo vydávam dosť často na rôznych službách a sociálnych sieťach v podstate rôzne tie vzhľady a niekedy to je naozaj také, že ozaj možno trošku až také cirkusantské alebo také kikiriky, že naozaj strašne sité výrazné farby a úplne také šialené, že každá strana iná a ešte to počas večera aj bliká a podobné veci. Nehovorím, že to je zlé, jasné, počas nejakej zabavovej časti sa to možno hodí, keď to nejakým spôsobom bliká alebo to má nejaký ďalší efekt, OK. Ale hovorím, že napríklad v tých priestoroch, ktoré sú drevené, tak nie len v tých, ale hlavne v tých, ktoré sú drevené alebo teda pôsobia, tak ako si ty povedal, viac vintage, tak využívam nasvietenie v čisto bielej farbe. Hej, kde čisto biela farba je v podstate, dá sa povedať, svadobná farba doslova, alebo čo môže byť lepšie ako biela. Hej, evokuje v človeku čistotu a lásku, takže je to v pohode. A jednak biela farba je naozaj taká, že sa hodí snať do akéhokoľvek priestoru. Takže či si v luxusnej sále s kryštálovými lustrami, alebo si v drevenej stodole, tak s bielou neurobíš zle. Hej. A samozrejme, že aj tie farebné prevedenia vyzerajú veľmi dobre, pokiaľ sú dobre zosúladené s farbou, ktorá je na stoloch. Hej. Že pokiaľ tam máš, samozrejme poviem príklad rúžovú, čo sa pamätám, že myslím, že 2016 alebo 17 bol taký rok, že sa všetko svietilo s rúžovou. A doslova, že všetci len rúžové. Ja som mal za sebou snáď 15 svadieb a všade som svietil len proste sitou rúžovou. A hovorím, že ty kokso, keď som toto vedel, tak si kúpim svetlá, ktoré vedia svietiť iba rúžovo. A som vybavený. Ale nie. Jasné, že to bolo o tom, že... Počkaj, stopnem ťa. Keď boli rúžové svadby, bežala tam pesnička len rúžová to môže byť? Bežala aj tam. Tá občas beží stále. Takže to je také, že je to jeden z evergreenov, ktorý sa často vyskytuje v playlistoch a rovnako aj v blacklistoch. Mne sa strašne páči, s jakou vážňou ty o tom rozprávaš, aj o tom nasvietení. Je to také, že keď ťa to baví a nejakým spôsobom sa v tom vyžívaš, že vidíš na sebe v podstate ten postup a ten sled tých udalostí, že ako sa to vyvíja aj technicky, že kam sa posúvaš ďalej v rámci toho vzhľadu, že ako to vyzerá, kam sa to posunulo. Samozrejme, že je to o tom, že človek musí neustále do toho technického vybavenia investovať, to staré predávať, nové kupovať, staré predávať so stratou, ale to už je ten bežný kolobeh. Ale v podstate na tom najviac super to, že vidíš stále ten posun, hej. A to, že tí ľudia si ťa pamätajú už aj podľa toho, že ako to vyzeralo,
že nebolo to len o tej hudbe, že to bolo super, ale aj po tej vzhľadovej stránke. Lebo bavíš sa a ješ aj očami, takže je to ozaj také, že keď to aj dobre vyzerá, je tam aj dobrá muzika, aj všetko ostatné, čo k tomu patrí, tak je to super. Ešte sa vrátime k tomu, keď si ťa vyberajú teda nastávajúci mladomanželia. Aký je postup? Poďme sa baviť. Chceme teba. U mňa postup štandardný je taký, že v závislosti od toho, ako sa ku mne klient dostane. Hej? Či už je to, poviem príklad, vizitka, ktorú nájde niekde v peňaženke z nejakej svadby, kde sme spolu boli, alebo sa dostane ku mne prostredníctvom nejakého odporúčania od niekoho známeho z rodiny, kamaráta z práce a tak ďalej a tak ďalej. Alebo je to človek, ktorý na mňa narazí nejakým spôsobom, poviem príklad na sociálnej sieti, hej? Kde nájde môj fanpage, pozrie si moje recenzie, pozrie si moje fotky, pozrie si nejaké videá, nejaké príspevky a usúdi, že by som možno, že mohol byť jeden z tých, ktorý by ho zaujímal, tak mi nejakým spôsobom napíše. Hej? To znamená, že buď to začína tak, že buď mi rovno telefonuje, čo mám aj takých, keďže mám tam samozrejme uvedený mailový kontakt, samozrejme, že je tam telefónne číslo, to je bežný štandard. Takže niektorí telefonujú, niektorí mailujú, niektorí píšu správu na Messengeri priamo z Facebooku, poviem príklad. Čo sa deje u mňa, tak sa deje u mňa to, že v podstate v tom prvom kontakte alebo v tej prvotnej nejakej komunikácii potrebujem od klienta zistiť to, čo najčastejšie chýba. A to znamená termín. Pretože veľa ľudí ti napíše, dobrý deň, mám na vás dobré referencie, alebo blablabla, hrali ste kamarátke, kamarátovi alebo niekomu a chcela by som vedieť, či by ste nám išli hrať svadbu a za koľko. Lebo to je najdôležitejší parameter, za koľko. A čo všetko ponúkate. Či robíte aj starejšieho a tak ďalej a tak ďalej. Hej. To je všetko fajn, ale hovorím, že začať to musí vždy termínom, takže u mňa to začína vždy termínom, pretože bez toho nemá zmysel komunikovať ďalej. Pokiaľ sa dozvieme hneď na začiatku, že ten termín voľný nemám, tak je zbytočné posielať nejaké portfólio služieb alebo ďalej rozvíjať tú mailovú komunikáciu. Je to zbytočné. Hej. Maximálne potom klientovi odporúčim niekoho z kolegov, pokiaľ ma o to požiadať, čo spravím rád, ale tak nie vždy je to možné. To znamená, že potom, ako prejde táto prvá komunikácia, zistíme termín, zistíme predbežne, koľko bude hostí a zistíme nejaké základné požiadavky, aké klient má, tak potom následuje v podstate odo mňa mailová komunikácia, kde dostane celé portfólio mojich služieb aj s nejakým základným predstavením, kde teda zistí, že kto som, čo som, odkiaľ som, aký mám pohľad na tie eventy, ako to asi robím podľa seba. A potom v podstate následuje jednoznačne osobné stretnutie, na ktorom teda nie, že by som povedal, že by som úplne tak trval, ale vždycky mám z toho lepší pocit, keď sa s tými klientmi minimálne jedenkrát stretnem. Hej, to oťukanie, samozrejme, že ten osobný kontakt je niekde úplne inde, ako keď to je len nejaká taká komunikácia formou mailu. S niektorými klientmi, ktorí sú zďaleka, keďže ja tu mám také, že občas sú to Čechy, niekedy to je Morava, niekedy Viedeň, 2-3 krát do roka východ, tak hej, tam je jasné, že tam iná komunikácia ako formou, poviem príklad, videohovoru možná nie je, hej. Nepôjdeme predsa na druhú stranu Slovenska, aby sme sa stretli osobne, to by bolo asi zbytočné. Takže tam to väčšinou potom riešime nejakým videohovorom, alebo to zostane aj na tej báze toho mailového kontaktu, ale väčšinou sa to posúva potom k tomu videohovoru. Pretože už aj pri tom videohovore to je také, že predsa len máš ten pocit, že vidíš toho človeka nejako, počuješ toho človeka nejako, tak je to také, že máš skoro taký podobný pocit, ako keby si s ním bola osobne. Hej, ale pokiaľ to je možné, tak ja sa vždy snažím smerovať k tomu, aby sme sa čo najskôr stretli, aby sme si čo najskôr teda ozrejmili minimálne nejaký taký ten základ a tú nejakú predstavu, ktorú ten klient má a potom už to samozrejme rozvíjame ďalej. Aj v rámci tých ostatných služieb, v rámci nejakého časového plánu, playlistu, blacklistu, ku ktorému sa určite ešte dostaneme. Takže to je ďalšia časť, ktorá je neodmysliteľná v tomto. Matúša som sa pýtala v podcaste, či je nejaká pesnička, ktorú nemá rád, neodpovedal. Je nejaká ty, ktorú nemáš rád? Akože takú, že čo by som mal dlho v hlave, že toto proste akože nemám rád. No takú, že čo, keď to pustíš, tak sa ti zježia chlpy. Akože, myslím si, že trpím asi tým, čím trpí každý, že to znamená, že také tie rýchlo kvasené rádiové hity, ktoré fungujú 2-3 mesiace a potom po nich ani pes neštekne, tak tie aj mne po určitom čase akože nejakým spôsobom tak, že bože, zase toto. Napríklad ona ľubí pomaranče a podobne. Ale na druhú stranu si povieš, že OK, je to proste hudba, ktorá ide, ktorá baví ľudí a je to o tom, že ja sa snažím zastavať to pravidlo, že ľuďom treba dať to, čo chcú. Samozrejme, že musí to mať nejaké rozumné hranice,
ale nemá zmysel presvedčať ľudí na niečo iné ako to, čo sami chcú. Hej? To znamená, že aj keď sú to takéto obohrané, doslova prepálené veci, tak ich hocikedy v pohode zahrám a nemám s tým problém. Mm-hmm. Že by som mal nejakú takú vec, že ktorú fakt, že nemusím, alebo že neznášam, tak to asi nie. Mm-hmm. To asi nie. Za tie roky som taký multifunkčný, že som sa naučil počúvať všetko. Mm-hmm. Aj to, čo som kedysi vôbec nepočúval, tak počúvam teraz aj také žánre, ktoré možno pred 5-10 rokmi u mňa neboli vôbec nejakým spôsobom v kurze. Mm-hmm. Ale tak človek si zvykne a pričuchne k tomu niekedy aj na tých svadbách. To je tiež jedna z tých vecí, ktorá je na tom pekná, že niekedy tí hostia prídu už aj v rámci toho playlistu s takými želaniami, ktoré si povieš, že tak toto je zrovna štýl hudby, ku ktorej by som sa asi nikdy nedostal sám. Mm-hmm. Teraz som mal na východe takú svadbu nedávno na Zemplínskej Širave, kde mal ženich takú špeciálnu požiadavku, že oni majú strašne radí v podstate francúzsky drum and bass, ktorý bol taký úplne pre mňa, že drum and bass OK, evidujem, mám rád, počúvam, občas si na svadbách hrám, lebo dostaneš sa aj k tomu, že aj takéto želania sú. Ale toto bola zrovna taká špecifická odnož, kde je to hlavne postavené na jazzovej muzike, s tou drum and bassovou linkou basovou, že je to v podstate drum and bass so spevom z jazzu, hej, a s nástrojmi z jazzu. Čo bolo také, že som si to nevedel tak úplne predstaviť. A vzhľadom na to, že ja sa ku každému playlistu dostávam tak, že každý ten playlist si prechádzam tak týždeň pred svadbou, aby som si ho nejako dostal do hlavy, aby som sa pozrel, či sú tam nejaké veci, ktoré chýbajú alebo nechýbajú. Prípadne si k tomu dohľadávam nejaké veci, ktoré sa mi k tomu určite počas toho večera budú hodiť. Štýlovo, žánrovo, v rámci tanečnej zábavy. Ale toto bola zrovna jeden taký štýl, ktorý mi prišiel, že wow, že na toto som úplne že vôbec nikdy nenarazil. Ani som nemal nič také, že čo by ma k tomu nejakým spôsobom ťahalo a som si vypočul pár vecí a nakoniec to bolo úplne super. A v podstate sme potom v ranných hodinách na tej svadbe hrali aj také v takomto žánre kolo, na ktoré sa všetci brutálne vyskakali, takže to bolo ste si super. Robili takú takže určite party, do budúcna nejakým spôsobom určite zaradíme aj takéto veci možno do tých bežných častí playlistov. Je niečo, čo by si chcel odporučiť nevestám, na čo by si mali dávať pozor teda pri výbere DJ-a, prípadne starejšieho? Pri výbere DJ-a a starejšieho určite si treba dávať možno hneď v prvom rade pozor hlavne na spôsob komunikácie. Hej. To znamená, že určite v dnešnej dobe fungujú sociálne siete a každý si bežne pozerá na dodávateľov služieb, nie len na DJ a na starejšieho, rovnako je to na catering, rovnako je to na výzdobu, na čokoľvek iné. Pozeráš si recenzie. Áno. Hej, dostaneš nejaké odporúčanie, alebo prípadne nedostaneš, ale vždycky si tie recenzie nejakým spôsobom pozeráš, takže určite pozrieť si recenzie, pretože tam je veľakrát napísané to, čo bolo dobré, aj to, čo bolo zlé. A určite potom si dávať pozor na to, akým spôsobom ten človek s tebou komunikuje. Hej, to znamená, či s tebou komunikuje, lebo máš to niekedy tak, že dobrý deň, prosím vás, máte voľný termín 16.8. Áno, mám. Takže toto je presne ten typ odpovede, že áno, mám, áno, môžem. Je to také... OK. Alebo OK, hej. Čakala by si proste, že tá komunikácia bude najskôr teda človeka slušne pozdravíš, dobrý deň. Nejakým spôsobom sa hneď pýtaš na nejaké základné informácie, pokiaľ ten DJ alebo ten starejší neprejavuje záujem o to, aké budú nejaké tvoje základné požiadavky, dajme tomu dátum, miesto konania, počet hostí, nejaké to základné portfólio tých služieb, že či vôbec spĺňaš to, čo ten človek bude od teba požadovať, tak to možno nie je úplne tá najsprávnejšia voľba. No. Potom je samozrejme dôležité sa určite spýtať na to, ako je ten DJ technicky vybavený, ako je to v rámci zvuku a svetla, či je to v poriadku, alebo je to proste len nejaký taký základný DJ, ktorý funguje len na nejakých malých lokálnych eventoch. A určite by som neopomenul aj čas, dokedy bude DJ hrať. Áno, to je inak veľmi podstatné. Veľmi dôležitá informácia, počúvam to veľmi často, aj priamo na tých stretnutiach, kde teda sa dostaneme k tomu, že preberieme si nejaký základ, osobné stretnutia, na osobnom stretnutí samozrejme dve posledné položky rozhovoru. Pre klientov často najdôležitejšie sú cena a dokedy budete hrať. Potom tá informácia, že no lebo viete, boli sme na jednej svadbe a tam DJ o 3:00 zbalil fidlátka a išiel domov. A hovorím, a čo ste tam robili potom vy? No my sme tam do 5:00 sedeli a pustili sme si z telefónu na taký Bluetooth reprák, čo tam mali v rohu. Hovorím, že to si robíte asi srandu, nie? Ste si tam akože vážne na vlastnej svadbe ste, alebo na kamarátovej svadbe ste 2 hodiny sedeli v nejakej miestnosti za stolom
kde ste jedli, popíjali a púšťali si muziku z vlastného telefónu na Bluetooth reproduktore. Takže nie. Mhm. Tak to by to fungovať nemalo, aspoň ja si teda myslím, že by nemalo. U mňa to funguje tak, že ja nemám čas svojho účinkovania obmedzený. Mhm. To znamená, že pre klienta zostávam prítomný do konca, do skončenia eventu, s tým, že nemám to časovo ohraničené, ale samozrejme vždycky klientov navádzam k tomu, že už pokiaľ sme v stave, že zostáva na parkete, poviem príklad posledných 4-5 ľudí, ktorí už, dajme tomu, dosť spoločensky unavení a je jasné, že by boli schopní skakať do 10. Tak to samozrejme nejakým spôsobom komunikujem s nevestou, so ženichom, že teda možno už by bolo na čase rozmýšľať nad tým, že je teda ten správny čas to ukončiť, ale určite to nie je o tom, že by som o 3. alebo o 4. proste stiahol šablu a povedal, že dovidenia. No tak mne si zahrala, bola som sama na parkete. Tak a nie vidíš. jednu pesničku. Tak vidíš. Tak by to malo byť. Hej. Ešte taká základná otázka. U teba sa dá zjednávať cena alebo nedá? No, ono to strašne závisí od toho, čo všetko bude klient chcieť. Hej. Samozrejme, ja sa klientom snažím vychádzať v ústretí, ale je to možné do určitej miery. Hej. Samozrejme, že ten základný balíček je tak nastavený, že tam sa dá ťažko hýbať, lebo naozaj sú tam len veci, ktoré sú nevyhnutne nutné k výkonu tej mojej práce na takej úrovni, na akej chcem, aby bola vykonávaná. To znamená, že z toho základného balíčka sa ťažko hýbe nejakým spôsobom dole, ale samozrejme, že v rámci tých doplnkových alebo doplatkových služieb, ktorých je tam neúrekom, tak tam je možné nejakým spôsobom komunikovať a dohodnúť si aj tú cenu. Hej. Hlavne teda klienti, ktorí sa rozhodnú, že si dajú tie služby doplatkové 2 alebo 3, tak je jasné, že tam sa vieme dohodnúť na tom, že dajme tomu tá jedna doplatková služba bude za nižšiu sumu alebo bude prípadne úplne jedna z nich zdarma. Hej, takže dá sa to. Aká je cena tvojho základného balíčku? No, cena základného balíčka sa odvíja od strašne veľa vecí. To znamená vzdialenosť od môjho bydliska, hej, to je samozrejme primárne, keďže som teda v Trenčine alebo v blízkom okolí Trenčina, tak je to také, že je samozrejme iná cena, keď ideš na východ Slovenska, iná cena, keď si dajme tomu v okruhu 30-40 kilometrov. Samozrejme závisí od počtu hostí, nakoľko je rozdiel mať malú svadbu, poviem príklad, alebo teda strednú svadbu do 100 hostí a je rozdiel mať teda potom veľkú svadbu nad 100 hostí, kde je teda tá náročnosť aj na osvetlenie, aj na ozvučenie, aj na všetko ostatné úplne iná. Takže ťažko hovoriť o nejakej konkrétnej cene, hej, lebo to závisí naozaj od tak strašne veľa drobných vecí, ktoré to celé vytvárajú a dávajú tomu nejaký výsledný obraz, že naozaj aj tá cena toho základného balíčka je taká, že vždycky je to skôr o tej konkrétnej komunikácii s tým klientom a o toho, čo naozaj chce. Nepodarilo sa mi? Nevadí? Ja som veľmi Napíš rada... Na tú tretiu svadbu, čo spomínam. Dohodnuté. Maťko, som rada, že si tu, lebo ty si typ človeka, ktorý nám povie také tie pikošky. Aha. A si mi spomínal pred točením nejakú bitku na svadbe. No, mal som bohužiaľ aj takú skúsenosť, že bola na svadbe aj bitka. Tam to spočiatku začalo také nevinne, kde teda svadobný tatino z jednej strany nebol spokojný s teplotou svadobnej polievky. A mal teda dôvodné podozrenie, že polievka bola varená včera, že nie je čerstvá. Takže to dal samozrejme momentálne obsluhujúcemu čašníkovi značne najavo. No a potom to v podstate tak nejako celé išlo, že bolo vidieť, že tie rodiny boli také, že fakt si videla, že jedna strana, druhá strana a že v podstate prepojené tým hlavným stolom, kde sedela teda nevesta, ženich, rodičia z jednej z druhej strany. A po tých bokoch to bolo doslova tak, že bolo vidieť, že na jednej strane sedia od ženicha a na druhej od nevesty. A tí ľudia spolu nejako nekomunikovali, nejakým spôsobom nefungovali. A bolo to také, že sa bavili fakt tie partie, že jedna strana chcela skôr ľudovú muziku, druhá strana chcela všetko ostatné, len ľudovú muziku. Takže na striedanie to bolo naozaj také, že sme hrali raz ľudové kolečko, raz sme hrali niečo čokoľvek iné okrem ľudoviek a nejakým spôsobom to fungovalo. No ale fungovalo to len do času, kedy nenastala tá situácia, že tam vznikla nejaká hádka, šarvatka, niekto s niekým a išlo to samozrejme do bitky. No, bitka dopadla tak, že sa chytili dvaja mladí muži, ktorí v podstate skončili kúsok od mojej techniky, kde sa zastavili na zemi. No a potom už v podstate aj prevádzkarka priamo v priestore zasvietila a
Ja už som teda vyhlasoval do mikrofónu, že už by to teda akože stačilo a že nebudeme hrať, pokiaľ sa neprestanú byť. Takže keď nastane svetlo v sále a zostane ticho a niekto zrazu hovorí, že nebude žiadna zábava, keď sa budete byť, tak to väčšinou funguje. No v tomto prípade to zafungovalo. No potom dal tomu ale ženich, ako sa hovorí, zabil ten posledný klinček do rakvy, lebo už taký celkom podgurážený si odo mňa vypýtal mikrofón, tak vtedy hovorím, že neviem, či sa ešte akože v tomto stave úplne ten najlepší nápad. Nie, daj mi mikrofón. OK. Takže by bolo jasné, že mikrofón odovzdám, takže mikrofón sme odovzdali. Ženich sa postavil do prostriedku sály a takým podguráženým hlasom hovorí, že no, ja som si svoju ženu zobral, pretože ju milujem a ten, komu sa to nelúbi, tak tam sú dvere. A v tej chvíli, či mi veríš, nie sa skoro polovička hostí zdvihla a odišla. Takto, že na usknutie prsta okamžite. Čo? A ja som teraz zostal, teraz mi takto stoja chlpy, keď o tom hovorím, lebo som si na tú situáciu, lebo to je situácia, ktorá sa ti nestane na každej svadbe. A teraz si hovorím, že ty kokso, no čo sa tuto bude teraz akože diať? To uvidíme. Takže prvú hodinku po tom odchode tých hostí to bolo také, akože bolo vidieť, že sa tam dosť teda popíjalo, hlavne tie alkoholické nápoje. A vyzerá to, že to potom vlastne celkom dobre vypalilo, lebo oni už potom, keď mali viacej vypité, tak zábava bola statočná až do rána, akurát iba s polovičkou hostí. No, ale tak keď to pokračovalo. Ich bolo vtedy ale skoro, myslím si, že skoro 100. Takže to bolo celkom tak, akože sála bola veľká, bol taký starší kultúrák, ak sa dobre pamätám. A zostalo ich tam možno 50-60, takže to bolo také fajn. Na zábavu ešte stále OK. Rozmýšľam, že ešte tu jednu pikošku, či vytiahneme, nevytiahneme. No, ono ich bolo viacej. To akože tam, ježiš, to by sa dalo hľadať takých... Tak môžeme dať jeden podcast len o tých pikoškách. Že budeš len rozprávať, čo si zažil. Môžeme sa tak dohodnúť. To by bolo asi dosť dlho. Ale tak akože tam bolo tých skúseností a takých tých zážitkov je strašne veľa. Mal som jednu svadbu, kde som mal svadobného tatina, ktorý prišiel v podstate, myslím, že hneď po prvom svadobnom tanci, áno, prvý oficiálny svadobný tanec, potom bolo prvé skrátené tanečné kolo, keďže potom jedle to je také, že naozaj to prvé kolo je také kratšie s tým plným žalúdkom. No a ten prišiel za mnou, že po tom prvom tanečnom kole, že keď je teraz teda akože krátka prestávka, tak on by chcel jeden sladiačik. A on by chcel zahrať Wind of Change, hovorím, že to nie je problém. Wind of Change si môžeme dať. No ale ja to chcem zahrať preto, lebo ja tu mám síce ženu, ale toto je pesnička, ktorá hrala, keď ja som mal prvý sex s mojou kedysi frajerkou a tá mala také, vieš, a v tej chvíli dobehla nevesta a tá hovorí, že táto prosím ťa prestaň, rozprávaš to všade a každému, nikoho to už nebaví. Už so slzami v očiach, tatko, samozrejme svadobný tatko odišiel a nevesta sa ospravedlňovala, že Ježišmária, toto hovorím, nič si z toho nerob, je to v pohode, dajte si za jeden a ideme tancovať ďalej. Ale tak sú to veci, ktoré sa stávajú. Hej. S odstupom času sa na tom zasmieješ. Ano. Ja si myslím, že aj oni sa na tom na konci v podstate dá sa povedať zasmiali, lebo bola to sranda a v podstate na tom nič také špatné nebolo. Tak môžeme to tak ukončiť, že prijímaš moje pozvanie do ďalšieho nejakého podcastu, kde by sme sa rozprávali o týchto svadobných pikoškách? Akože také svadobné skeče, akože doslova, že môžeme to kľudne vymyslieť. Ja sa ale priznám, že to si budem musieť asi prejsť možno aj mailovo, lebo ja to budem mať také, že ja si niekedy spomeniem podľa tých mailov a tej komunikácie, že jasne toto je tá svadba, že už viem, že tuto to bolo, áno. Tak možno, že takto by to mohlo fungovať. Takže kľudne, spravím si nejaký zber dát a môžem to vymyslieť. No, to nám asi bránice dajú zabrať. No, tých skúseností bolo dosť, no takých všelijakých, niekedy aj bizarnejších, niekedy to bolo také, že v pohode, takže určite je na čo spomínať v dobrom. Tak ja sa ti chcem, Maťko, veľmi, veľmi pekne poďakovať, že si prijal pozvanie do podcastu Svadobného zaharašenia. Ja si myslím, že ešte, že to ukončím, lebo by sme tu mohli sedieť ďalšie 3 hodiny a stále by sme sa mali o čom rozprávať. To asi áno. Veľmi si to vážim, že si prišiel. Ja ďakujem veľmi pekne, ja si to veľmi vážim. Ja som sa zúčastnil. A potom možno teda na ďalšom sa vidíme. Určite. Ja si to zapamätám. Dohodnuté. Tak sa maj krásne. OK, ahoj, čaute. A ja sa vám chcem opäť veľmi pekne poďakovať, že ste si nás vypočuli a pozreli. Teším sa na vás pri najbližšom podcaste. Hostia samozrejme neprezradím a o 2 týždne som tu zas s novým hosťom.